Pozdravujem zo Štrbského plesa. Náš život je ako na húpačke. Raz sme hore, raz sme dole. Štrbské pleso, Vysoké Tatry sú pre nás ako pre Indov Himalaje. Mnohí z nás si uvedomujeme, že je tu vrcholový zážitok, vrcholový stav vedomia a že zmyslom nášho života je pokúsiť sa, snažiť sa dosiahnuť vrchol. Aj tu vo Vysokých Tatrách mnohí turisti sa snažia šplhať a dosiahnuť vrchol, či už Gerlach alebo Kriváň. Vieme, že to bude stať veľa námahy, veľa usilovnosti, veľa trpezlivosti, vytrvalosti, ale aj veľký kus šťastia. Preto je potrebné spolu s cvičením jogy, s pravidelným cvičením asán, pranajami, relaxácie, toho zlatého trojuholníka, pridať najmä teraz ďalšie cvičenie, a to je duševné cvičenie. Nebáť sa výkyvov, nebáť sa výšok ani pádov, ale rýchle vstať na nohy a udržať si múdrosť, aby sa nám podarilo prekonať, preplávať rieku nevedomosti.